Extrém a mainstream. Dva pojmy, ktoré sú od seba navonok vzdialené ako Andrej Danko od dobrého rečníka. Žiaden novinár by nemal určité hranice prekročovať. Andrejova sebareflexia nás pred pár týždňami pobavila. Ale ak tu niekto dlhodobo prekročováva hranice, tak to nie sú novinári, ale politici, ktorí kvôli páčikom od voličov už neváhajú urobiť alebo povedať prakticky čokoľvek. Napríklad taký Tomáš Taraba, ktorý najprv viedol križiackú výpravu proti horálkám a neskôr mal potrebu zbierať lajky a komenty na ponížení 17-ročného dievčaťa. Ale po vlne kritiky jemne otočil. Ja som napísal, že máme na Slovensku novú modelku a toto je všetko, čo som napísal. A teraz vidíme, akú absolútnu virtuálnu realitu si dovolia média do toho príbehu celého vložiť. Môžem povedať iba toľko, že považujem to za nič iné ako obyčajnú šikanu voči svojej osobe. Joj, pardon, to predsa bolo myslené úplne inak a obeťou je vlastne samotný pán poslanec. Opäť. Je to proste politická haluška, politická objednávka, snaha o šikán predstaviteľa najsilnejšej opozičnej politickej parlamentnej strany. Poriadnu šupu sme počuli aj z úst predsedu z chaty. Ten sa pri zmienke o novinároch posunul od Šorošových detí ešte o 10 levelov vyššie. Teda nižšie. Novinári sú skorumpovaná Sorošová banda prasiat. No ale je tam toho. Trošku hrubší slovník a štipka nenávisti. Veď to ešte nikomu neublížilo. Či? Do iného súdka, ale tiež pekne na dno siahol aj Lacko Kamenický, keď zo seba v priamom prenose dostal toto. Očkovanie je omyl medicíny. Hnilým ovocím trendu, kedy už hocikto povie ozaj hocičo je, že šikanovaní nie sú len náckovia, ale aj deti, novinári a hlavne lekári, vedci či členovia krízového štábu. Pomýlení občania obťažujú očkovacie týmy, na ministra zdravotníctva číhajú s faklami, hulákajú pod oknami známych lekárov, alebo sa im rovno vyhražajú smrťou. Vy dostávate? Ja som dostal 5 vyhražok smrťou a musel som sa nejaké obdobie skrývať. Najnovšie si za nepriateľa vybrali obchodné reťazce. Ľudia, ktorí by sa normálne len predbehli a vypýtali si pri pokladni marsky, dnes pokladne blokujú a predávačkám otravujú život. A keď konečne dostanú jednu výchovnú, prejdú do roli obete a vyzývajú na verejný lynč policajtov. Olé, dezolé, olé, olé, dezolé, olé, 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 dezolé. Olé, dezolé, olé, olé, dezolé, olé, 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 dezolé. Situácia je taká, že hrdinovia, ktorých bolo ešte nedávno počuť len v staničnom bufete, sa zgrupujú na sociálnych sieťach i v potravinách. A relevantní sa cítia byť práve preto, že ich zrazu niekto reprezentuje v parlamente. Komu za to vďačíme a ako vyzerala cesta týchto ľudí z okraja spoločnosti do mainstreamu, si povieme po reklame. Nové pozadie, krajší stôl, vymakanejšia grafika a lepšie nalíčený moderátor. To všetko by sme chceli do konca roka mať. Ak sa vám táto relácia nepáči, podporte nás na linku pod týmto dielom a my ju vylepšíme. Ďakujeme. Vo výkladovom slovníku by pri hesle slovenský extrémista mohla svietiť fotka Mariana Kotlebu. Ten bol ešte pred 15 rokmi len fúskatým panáčikom v trapnej uniforme. Kto to udial? Kto to udial? Čo tohle za hloupý vtipy? No bol to práve on, komu sa podarilo dostať frustrovaných neonacistov s krčiem až do Národnej rady. A všetkým tak ukázať, že za to, že ste pomalší, sa už netreba hanbiť, lebo nie ste sami. Ako sa to Majovi podarilo? Robert Fico v roku 2013 povedal, že vo voľbách do VUC porazí Kotlebu aj vrece zemiakov. A tak proti nemu postavil vrece zemiakov. No a keďže Robove sľuby sa plnia asi tak ako reštiky v čiernych okresoch, vrece zemiakov prehralo. A Kotleba sa stal banskobystrickým županom.
Surprise, motherfucker. No to veru bolo prekvapko. Až dovtedy bolo totiž ťažké predstaviť si, aby podobnú funkciu zastával očividný nácek. No aj napriek tomu, alebo teda práve vďaka tomu, u mnohých zabodoval. Postupne sa mu podarilo vydlaždiť cestu SNS do parlamentu a v roku 2016 získal viac ako 8%. Chceli by ste byť vo vláde? Raz tej vláde budeme. Tak ďaleko zatiaľ nie sme, ale Majovi sa už aj tak podaril husársky kúsok. Dať v parlamente strážiť štát ľuďom, ktorí dovtedy strážili maximálne vstup do drogérie. Na Kotlebovom chrbte sa do Národnej rady dostala napríklad aj tento veselý SBS-kár. Vtipy o jeho vzhľade však boli smiešte len do momentu, kým spod bundy nevytiahol pištol s ostrými nábojmi. Môžem, pán poslanec, vám tu zabavili nejakú zbraň. Môžem sa spýtať, čo to bolo za zbraň? A prečo ste ju sem zobrali? Pán poslanec. Že Majovi nohsledi nebudú patriť k najostrejším ceruskám v peračníku, potvrdili aj ďalší. Za všetkých stačí spomenúť dvakrát odsúdeného kolegu Medveckého alebo Stanka Mizika, ktorý bol na Facebooku hrdým židobícom, ale keď prišlo na lámanie bieleho chleba, odrazu nevedel ani zapnúť notebook. Pána Mizika považujem za odborníka sčítaného v mnohých oblastiach, ale práca s počítačom to rozhodne nie je. Usilovnou prácou a systémovými riešeniami sa Kotlebovcom podarilo minulý rok získať až 17 mandátov, čo znamená, že v parlamente dnes máme historicky najvyššiu koncentráciu náckov na meter kosoštvorcový. Jedným z najhlasnejších krikľuňov na celej dezinfoscéne je dnes súdom potvrdený rasista. A za to tiež môžeme poďakovať Marianovi, ale aj Ficovi, ktorý sa bez hanby postavil za jeho slová o, citujem, cigánskych asociáloch. Milan Mazurek povedal to, čo si myslí takmer celý národ. Toto hovorí ten istý človek, ktorý po voľbách 2016 avizoval postavenie hrádze proti extrémizmu. Ale zas na to, že Robo má doma namiesto toalety repliku vlastnej ústnej dutiny, sme si už tak trošku zvykli. A zvykli sme si žiaľ aj na to, že prítomnosť Kotlebovcov a Mazurekovcov v Národnej rade už takmer nikoho nevyrušuje. Práve naopak. Ich retoriku si časom osvojil nielen Don Robert, ale aj taký Boris Kolár, ktorý sa do vrcholovej politiky vyštveral po chrbtoch utopených utečencov. Poďte k nám, všetci čierni z Eritreji, poďte všetci k nám. Skrátka, 200 000 voličov Kotlebu je pre mnohých veľkým lákadlom. Hlavne teraz, keď Majovi reálne hrozí basa a celkovo sa za posledný rok dosť opustil. Všetko to už máme tu niekde dopredu napísané. Povedali by ste, že možno som teraz nejaký uletený a že proste osuda, neviem čo všetko. A naozaj teraz nechcem hovoriť o nejakých konšpiráciách, o nejakých protokoloch sionských mudrcov alebo o podobných veciach. Zjavenia Jána v Biblii jasne hovoria, kto nepríjme čip, nebude môcť ani obchodovať, nebude môcť predávať, nebude môcť nakupovať. Pohode, Majo, vôbec nie si uletený. Popravde, keby som ja bol zarytý rasista a žena by mi odišla s Egypťanom, tiež by som narozprával kadečo. Priatelia, nechcem konšpirovať, ale všetko tu už máme dopredu napísané. Napríklad, ja mám v scenári ťažkého týždňa každé slovo, ktoré poviem v tomto videu. Ako to niekto mohol vedieť dopredu? Na to je jediná možná odpoveď. Dal som sa zaočkovať a tak ma majú pod kontrolou. Ako prvý sa Kotlebových percent chopili Mazurek s Uhríkom, ktorí opustili potápajúcu sa nacistickú loď a založili vlastnú republiku. No, keby len kameňom, však Miňo. Pri tejto republike však žiaľ nejde o vlastný štát, v ktorom by mohli vystúpiť z prašivej únie a vrátiť sa k slovenskej korune. Lebo zás, Brusel je síce väčšie zlo než biely cukor, ale v Europarlamente platia lepšie než na rolníckom družstve. Má pravdu ten chlapec. Takže tu máme iba nové hnutie, ktoré je vlastne taký hlas hnedom. V zmysle, dištancujeme sa od minulosti a začíname s čistým štítom. Ja sám som si naplno uvedomil, že hnev alebo nebodaj nenávisť sú len slepou uličkou. A práve naopak, že všetky problémy alebo konflikty je potrebné riešiť inteligentne a v pokoji. Zločinec, fašistická kreatúra, minister zdravotníctva Lengvarský alebo
Šéf Úradu verejného zdravotníctva, hlavný hygienik, pán Mikas, alebo Sabaka, Jarčuska, Krčméri, či ďalší z týchto covidových prorokov, ktorí spôsobili to, že celej spoločnosti boli odobraté ľudské práva. A nevyšlo. A hoci my už z diaľky vidíme, že ten čistý štít je špinavý jak tojtojky na Topfeste, po vzore Peleho môže táto taktika skutočne fungovať. Dôkazom je aj vyjadrenie Erika Tomáša z aktuálne najsilnejšej strany. Musíme sledovať, ako sa republika bude vyvíjať, ale áno, pravda je taká, že republika vznikla z ľudovej strany Naše Slovensko. Hovorím, budeme to sledovať. Otázka číslo 1 znie, kto okrem Petra Tóta by sa podujal na takúto úlohu? A otázka číslo 2, že čo tam pre Boha chcete sledovať? Erik to hovorí, ako keby boli Mazurok a spol nejaká nepopísaná kniha. Lenže nie je. Je to prosím pekne Mein Kampf. V zelenom polotričku, s kebabom v jednej ruke a blažobnou kockou v druhej. Teraz v akciovej cene 14,88 eur. A to se vyplatí. Ale dobre, my sme túto výzvu prijali a pozreli sme sa na republiku bližšie. Predsedom hnutia je Milan Uhrík a tu by sme vlastne mohli aj skončiť, lebo rozdiel medzi ním a priemerným Kotlebovcom je len v tom, že má viac vlasov. Pán predseda sa nedávno pustil do boja s lekárom Sabakom. Ten trávi noci pri pacientoch s covidom a cez deň šíri osvetu. No a keď za svoju prácu dostane štátnu cenu a finančnú odmenu, pre Milana je to jasný dôkaz, že ide o skorumpovanú čvargu. Olé, áno, Uhrík vidí za všetkým peniaze. Aké prekvapivé od niekoho, kto je za euráče z Bruselu ochotný ohnúť aj svoje hákové kríže. Au, to mňa loupá v kríži. No dobre, poviete si, strana predsa nie je o jednom človeku. Určite sú tam aj iné zaujímavé tváre. A veru aj sú. Tuhľa Ondro Ďurica je bývalým lídrom skupiny Bielý odpor. A to je možno fajn názov pre Prací prášok, no pri hudobnom zoskupení to vzbudzuje jemné podozrenie. Vláda vládu vládou vymení, pre ľudí sa nič zdá sa nemení. Simpošom je aj Miroslav Suja, ktorý mal tiež blízko k zaujímavej skupine. Akurát, že nešlo o sláčikové kvarteto, ale mafiánsky orchester Mikuláša Černáka. A okrem toho bol len tak mimochodom obvinený z vydierania a neskôr rovno odsúdený za ťažké ublíženie na zdraví po dopravnej nehode. No, čo vám poviem, proste na prvý pohľad fasa chalaň. Takúto studenú sprchu dávate všetkým občanom Slovenskej republiky. Ale aby to nevyznelo, že to je v republike len samý fanúšik násilia či Tretej ríše, z klobúka ďalej vyberáme menej známeho Lukáša Machalu. Že by konečne niekto normálny? Olé, dezolé, olé, olé, dezolé, olé, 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 dezolé, olé, dezolé, olé, olé, dezolé. Tak nie. Inak šíriť takúto správu a potom si sadnúť za jeden stôl so spomínaným Ďuricom, tak to je špina, ktorú by nevyčistil, hádam, ani ten Bielý odpor. Ale zas od človeka, ktorý bol poradcom Andreja Danka, asi ťažko čakať nejakú mentálnu atletiku. Veru nie. Há, toto už dlho nebolo. Ale to najlepšie z republiky sme si nechali nakoniec. Milana Mazureka asi bližšie predstavovať netreba. To, že napríklad Rómov neznáša viac než respirátory, už dávno vieme. Ale že ich úplne bez hanby zneužije vo svojom boji proti covidovej totalite, to je také príjemné osvieženie. V skrátke, v rómskej osade pri Sabinove zomrel v októbri štvoročný chlapec na astmatický záchvat. Údajne sa tak stalo potom, ako ho lekárka odmietla vyšetriť, pretože jeho mama nie je zaočkovaná a nemala negatívny test. A čo na to, Miňo? Vedome ho prakticky zabila. Krásne, nie? Odhľadnúť od toho, že spomínaná lekárka je v dôchodkovom veku a trpí onkologickým ochorením, k čomu asi tak môže viesť takéto prirovnávanie lekárov k vrahom? Rozmýšľam. No, napríklad k tomuto. Ľudia, ktorí zasvetili život pomoci iným, sú dnes terčom násilia, pohrdania a osočovania. Pri pohľade do tvári nespokojných občanov je zrejme, že názory, ktoré ich tomuto správaniu vedú, nemajú z vlastnej hlavy. Nie. Ich frustrácia z ťažkej životnej situácie je živená politikmi a šarlatánmi, ktorí sú kvôli percentám a videniam na YouTube schopní všetkého. Pozdravujeme, Igor.
A potom sa vlastne ani nemožno čudovať, keď na protestoch proti noseniu rúšok zaznieva napríklad toto. Aby ľudí nútili na očkovanie. A oni nech sa dajú očkovať, tí, čo chcú a tí, čo nechcú, tak nech majú slobodnú voľu. A nedám si do seba vpichnúť takú sračku. Inak, kto vie, ako by títo ľudia reagovali, keby sa v živote stretli so skutočným gestapom a skutočnou genocídou? 1, 2, policaj, 3, 4, grenadier, 5, 6, salte kek, 7, 8, gute nacht. Aha, nejako. Boli by totiž mŕtvi. Aj tento rok tu máme tragickú zimu plných nemocníc a pohrebných ústavov. A tak ako pred rokom, aj teraz počúvame najviac vykrikovať bývalých komunistov a súčasných fašistov. Naozaj nám zavolali úradníci z Mikasovho úradu pre verejné zdravie. A počúvajte, čo mi povedali, alebo čo nám povedali. Pán Fico, keď sa stretnete, môže vás tam byť 30 tisíc. Môžete nadávať, môžete kričať, môžete robiť čokoľvek, len nesmiete spievať. A hovorím pre Boha, prečo? Delta variant inak ďakuje za kus dobrej roboty. Pre poriadok treba dodať, že okrem opozície má na stave spoločnosti podiel aj vládnuca koalícia. Tu Matovič venuje samostatnú tlačovku hejtovaniu šéfky Ústavu na kontrolu liečiv, tamto Kolár prirovná očkovanie k žltým hviezdam. A ešte aj v takej Saske sa nájde človek, ktorý odmieta vakcínu, lebo má vraj dobrú imunitu. Vyskupiča jedna. Extrémizmus je zlý v akejkoľvek podobe. Horšie je už len to, keď sa z neho stane mainstream. Ak v tomto stave ešte nie sme, celkom spoľahlivo doň smerujeme. Smeruje to podľa mňa do riadnej Pýtate sa, čo s tým? Na úvod by možno stačilo, keby sa v politickom spektre našiel niekto, kto začne nekompromisne hájiť záujmy slušných a voči spoločnosti zodpovedných ľudí. My chceme veriť, že ich je stále väčšina. Akurát sú ticho a ozvú sa až vtedy, keď krajine skutočne tečie do topánok. Preto je najvyšší čas, aby sa hlas močiacej väčšiny stal opäť mainstreamom. A bolo by fajn, keby sa to udialo skôr, než za to zaplatí životom ďalšia horálka.